Chvíle hrôzy zažili včera večer traja motorkári na ceste medzi obcov Báč a Horný Bár. Dvaja z nich sa čelne zrazili a skončili s vážnymi zraneniami v nemocnici. Tretí, ktorý bol svedkom nešťastia, si už po nehode nechcel sadnúť na motorku. Dve totálne zdemolované motorky, jedna ťažko zranená 22-ročná žena a jeden ťažko zranený 22-ročný muž. Tak takáto je bilancia vážnej dopravnej nehody, ktorá sa odohrala včera za obcov Báč v smere na obec Horný Bár. Pred 8 večer 22-ročná Nikoleta prechádzala na svojej motorke z obce Horný Bár do obce Báč. V opačnom smere zasa taktiež na motorke prechádzali dvaja 22-roční mladíci. Kým prvý 22-ročný Oto prešiel okolo mladej ženy bez problémov, druhý taktiež 22-ročný Gábor už žiaľ také šťastie nemal. Vodič motocykla prešiel do protismeru a čelne sa zrazil s oproti idúcou motocyklistkou. Pár minút pred nešťastím dvaja muži na motorkách obiehali údajne viac ako 90-kilometrovou rýchlosťou tohto pána. Ten ani len netušil, že ich bude o chvíľu zachraňovať. Nás prebehli a potom, keď sme sem dorazili, tak už motorky ležali. Po zrážke ostalo na mieste iba hrobové ticho. Príľba bola prostredovanej cesty, všade všelijaké drobnosti, ako hrozné, no. To, že je ťažko zranená aj žena motorkárka, zistili až na mieste. A tam mladá, ona nič, len že má veľké bolesti. Ani nevedela to povedať, len dalo sa vidieť, že má veľké bolesti. Na mieste okrem hasičov a dopravných policajtov pristal aj vrtuľník záchrannej služby, ktorý zranenú ženu previezol do nemocnice na Bratislavské Kramáre. 22-ročná Nikoleta je teraz v kritickom stave. Má otvorenú zlomeninu pánvovej a stehennej kosti a množstvo pomliaždení na tele. O niečo lepšie je na tom 22-ročný Gábor. Ten utrpel zlomeniny rúk a nôh a taktiež pomliaždeniny. Presné príčiny tejto dopravnej nehody určí až ďalšie vyšetrovanie. Bol prizvaný aj znalec z odboru cestnej dopravy. Silvia Mračnová a Valer Ferko, televízia Joj.